WhatsApp, u toto videa, dneska si zahráme zase túto hru na dve skupinky a jak vidíte, tak som si dal Rebirth. Ako na tých peniazí, neviem, či by ste to uhadli. No a máme prvý Rebirth, super. Dobre, a ja idem získavať nejaké brainroty ďalšie. Takže tu máme burbaloli, loli. A ide niečo zaujímavé, či ne? OK, asi nič. Kamu to čo je za verziu? Metal, OK. Nubini pizzanini. OK, ide Mateo, ja si ho asi kúpim. Mateo, dobre, ja ho kúpim. Tak, no, čo go ber? OK, ide Udinidindun. No, Udinidindun a ber. Tak, dobre. Tam kto mi zaskradne? VTF. Dobre, asi dám shift lock. No a... Však mi nikto nekradne VTF. Aby sa zajímalo, či mi niekto aj niečo ukradol, keď mi to tu furt ukazuje stol. Dobre, ide niečo alebo nejde? A zatiaľ asi nie. Tu sa ide, OK. Udinidindun. Idem pre no. Mythic spawner. Kamu, jaký? Bombombíny, guzíny, kam to chce? To chcem. To mi nechaj. Kamo to chcem, kamo nechajte mi to. To koľko ľudí tam je. Pri tej bombombíny, guzíny. Kamo, ja chcem len bombombínu, guzínu. Nechajte mi ho. Čak, kamo, ja ho bijem. Ja ho chcem. Prečo nebijem? What? Je to môj vlastné. Ja som zabudol. Nice. Bum. A prečo ja zase nemôžem mlatiť WTF? Ja už nemám penáze. A mám. Jaj? Čo? Však to stojí 250 furt. WTF. Dobre, zaujímavé. No a ide niečo. OK, balerína, kapučina, to ako moc nechcem. To len 1000 stojí. 2000 mne sa bejska hento otvorila do pekla. Nie, ja ho chcem. Áno, kradni Udinidinduna. Lock base, dobre. Je locknutá. No a ide niečo? OK, 25 000 ide. Ten, jak sa volá? Bandita Dolfinita. OK, bereme. No a ja sa idem pozrieť do mojej base. Yes, počkajte, môj? Yes, je to on. Kuba Sigma. Ty kokos, to je meno. Počkaj, môžem to aj... Aha, asi ne. No dobre. Čo si tu dáme preč? Čo tu je také slabé? OK, Glorbo, Frutodrilo, čau. Ešte koho by som dal? Asi Matea. Sorry, Mateo. Dobre, dáme Matea preč. Tak, ja si idem vybrať peniaze. Aj od mojeho toho teammatea. OK, a by sa nemalo, koľko budem mať. Mohol by som už mať tie 2 mega. A máme... Yes, 2 mega. A počkaj. Aha, tak nič. Mne sa zdalo niečo. Že ide niečo dobré. OK, počkaj. 35 000, počkaj. Mám ešte voľné miesto. Yes, mám. OK, bereme toto. Jak sa volá? Bambini. Alebo Bombini Crossini. Čak sa to číta skôr. Dobre. Kamo to vôbec nič nejde. Dobre? OK, to sa čudujem. Aspoň tá mytika by mohla ísť. No a máme tu ešte jedno miesto voľné. OK, let's go. Zatiaľ žiadny dobrý brainrod akože nejde, takže to je docela rip. OK, zatiaľ ide Glorbo, Frutodrilo. Tu je Bobrito Bandito, OK. Tata Sahor, to nechcem. Ani Elefantino. Kamo, dajte niečo normálne. Prečo tu dávajú Bombardila, Krokodila? 9000, kamo, proste stojí. Bonekamba. 50 000. Aj tu, ten Udinidindun, nemá Udinidindun 50 000, ale akože nejaký dobrý zatiaľ sa spawnuli. No dobre, chod do mojej bejsky. Tak, dobre, si mojej bejske, tak. No a čo to je také najhoršie zatiaľ? Asi tento Rakony Watermelony. OK, sorry. A má to ešte, či toho som už dal? A toho som už predal. OK. Orangutíny 50 000. To čo sa stalo? OK. Bereme. Kamo? Zobral som. Yes. Rýchlo. Kto mi zaskradne, kamo? WTF? Nie, ja som niekoho kúpil. Šimpanzínyho do pekla. Kamo, čo sa mi robí? WTF? Ja chcem len kúpiť, kamo.
Dejte mi pokoj, kámo. Ježišmaria. Môžete mi dať pokoj. Kámo, čo to je? What the hell? Kto mi zas hento kradne, WTF? Kradni furt. Dobre. Kamo, what? Boom. Prečo ho nemôžem hitnúť, what? Môžete mi vysvetliť, prečo ho nemôžem hitnúť? Go what? Kamo, to nejde. Stílnúť, no stílnúť skôr hento. Hento zobrať ho. Kamo, to je ťažké ho zobrať. Tu je proste... Čo? Ja však som ho kúpil. Tak čo skemuješ, kamo? WTF? Čo tu je? Nič moc, typek nemá. 300k watt. Jak sa to typkovi podarilo. My sa tu kokos mlátime o 50k, typek tu, kamo, no skôr môj teammate tu bere 300k, WTF. Normálne laker. Dobre, ja si idem vyzdvihnúť peniaze. Zase, prečo sa mi base hento musela hento otvoriť, tak jo. OK, tuto zoberieme peniaze, tak, máme 400, 500, 600, a tak ešte ani 600 máme, OK. Však toto aj milión budeme mať. Bum, bum, bum. A bum, bum, bum. OK, aj 2 milióny. Ide niečo dobré, či nejde? Ešte koľko tu mám vôbec miest? Ja sa musím pozrieť a máme tu... A už zabrané. Aha, ešte šimpanzínyho. Takže to predám. No a ešte tu máme voľné miesto na nejakého brainrota, 35 000, OK, bereme. Rýchlo, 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 rýchlo. Tak, od do mojej bejsky, ja sa zatiaľ pozriem, či... To nie je niečo dobré. Friko Kamelo, 100k. Ja to nestíham. Nie, ja to kašlem. Ja som to vedel. Je v mojej bejske? Yes, je. Určite už je. No dobre, ja sa idem pozrieť. Tak, kde si? Kam kde je? Je to kde? Dobre, ja si zase vyzdvihnem peniaze. Máme 2 mega. OK, let's go. Nice. No dobre, ja by som toto video ukončil. Jak sa vám páčilo toto video, dajte like a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. A hlavne zajtra vyjde nové video z toho Steel Brainrot updateu, takže buďte ready. Neviem, kedy to dám, možno o 3. Uvidím ešte. Takže tak a zatiaľ čaute.